Malý bardielský Liverpool v nedeľu večer 8. decembra opäť ožil spomienkovým stretnutím na Johna Lennona pri príležitosti 39. výročia jeho tragickej smrti. Cez piesne britského speváka a spoluzakladateľa The Beatles si fanúšikovia sprítomnili jednu z najväčších rockových ikon všetkých čias. Piesne Johna Lennona sú často zaraďované medzi vôbec najlepšie piesne hudobnej histórie. Cez géniou Liverpoolu môžeme zachytiť dušu doby i postoje nás samých. A to bola prvotná myšlienka, s ktorou nadšenec a organizátor týchto spomienkových stretnutí Pavol Zajac začal pred viac ako 30 rokmi budovať parčík Johna Lennona a v uličke s rovnomenným názvom zo svojho domu vytvoril spievajúci dom plný spomienok. Práve táto skladba Imagine, predstav si, ktorá je radená medzi najlepšie skladby 20. storočia, však tentoraz na spomienkovom stretnutí mala v kontexte udalostí po výbuchu plynu v Prešove aj iné posolstvo. Po minúte ticha na pamiatku obetí prešovskej tragédie bola venovaná všetkým ľuďom z Mukačevskej ulice, ktorí stratili svojich blízkych, strechu nad hlavou, svoj domov. Imagine all the people. Svojím milým zjavom i spevom publikum zaujali aj deti z cirkevnej základnej umeleckej školy svätého Jana Boska Bambini di Bosco a pod taktovkou svojej učiteľky Márie Jevčákovej zaspievali tri piesne Hey Jude, Love a Happy Christmas. Na gitare ako host deti sprevádzal Martin Demský. A takto bardejovské publikum v nedeľu zaujali i kapely pri gymnáziu Leonarda Štekla Brian the Pretty Guy a GLS band Bobs. Pekne, to je veľmi pekné. Máte tu kamarátov, ste prišli povzbudiť? Áno, áno. Vynikajúci. Je to výborný nápad. To sú také pekné spomienky a zúčastňujeme sa ho, odkedy sa tu poriada každý rok, takže je to také milé. To je skupina našej mladí. Po roku medzi fanúšikov zavítal i Daniel Viglaš. Spomienkové stretnutie malo ako vstupenky opäť čokoládové rumby, tentoraz zlosovateľné. Organizátor Pali Zajac pripravil pre 10 fanúšikov s pomocou fotografa Juraja Brezovského pohľadnice, zachytávajúce uličku Johna Lennona. Známa bardejovská kapela Cardinals, ktorá sa z garážovej kapely Groner vypracovala na jednu z popredných kapiel v Bardejove, tvorí neodmysliteľnú súčasť bardejovskej hudobnej scény i týchto spomienkových stretnutí na Johna Lennona takmer 15 rokov. My sme tak šťastná generácia, ktorá ešte nepoznala internet a Spotify a iTunes. My sme vyrastali na páskach a LP platniach a mali sme to šťastie, že keď sa nám nejaká hudba dostala, tak poväčšine to už bola kvalitná muzika. A aj s Beatles to nejak tak začalo. Tá láska k Beatles zostala, pretože nech si to pozrieme z akejkoľvek strany, tak ťažko niekto vyvráti fakt, že to bola najprogresívnejšia kapela všetkých čias. A potom prišli manželia Brajsky a ich škola a mal som niečo zahrať, čo veľmi nerád, tak som hral. A odrazu prišli chlapci Guľovci a tí vedeli komplet Beatles. Tak sme toto rozbalili a tedy sme najlepší kamoši a vznikla skupina Mudballs a Cardinals. Long live the Beatles! I'm sure